Je to ďalší diel série Turecky s Jetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Povolanie. Kaptanın bir çocuğu var. Kapitánové dieťa existuje. Kapitán má dieťa. Kaptanın bir çocuğu var. Avukatlar çok çay içer. Právnici. Avukatlar. Veľa čaju pijú. Právnici pijú veľa čaju. Strážca je dobrým kuchárom. Bekči. Dobrým, nejakým kuchárom. Takéto je poradie. Už som to povedal viackrát. Neurčitý člen je tesne pri podstatnom mene. Na rozdiel od angličtiny, kde je pred prídavným menom. Yargıcın kedisi var ama avukatın yok. Sudca má mačku, ale právnik nie. Genitívny tvar od sudcu s koncovkou in. Privlastňovanie kedy, kedysi. Ale právniková nie. Tam tí úradníci nie sú dobrí. Šu. Memurlar. Dobrí nie sú. Memur čukač. Úradník je veľmi hladný. Robím z toho vetu. Som profesionál. Ben profesionelim. Profesionel a koncovka im. Strážca má psov. Opäť tu použijeme tú privlastňovaciu konštrukciu. Vlastník je strážca, tak tam bude bekčinin. Koncovka nin. Psi kepekleri. Kepek je pes, množné číslo. Kepekler, privlastňovanie i. A existujú. Kapitán a strážca pijú čaj. Čaj pijú, aby bolo sloveso na konci. Toto sú mladí kuchári. Toto, teraz to máme zámeno, takže tam bude bunlar, mladý je genč a kuchári bude aštilar. Aštilar. Perfektne.